Druhá strana, teraz je taky center jako pretty. Jo! Dobre, dobre, dobre. A to! A jdeš hlavou. Yes! Není možné, Jana. Prvej! Počím ještě do čary, tak. Uje. Dobre, Barcelona. Hej, a náš Janko! Čo spekuluješ? Ivane! Yes! Kde ti ten brankár stál? To je ono! Nešpekulovať! Nestral sa s tým a nebol ho tam. Však stál hen na jedenáctke stál, ne? Ani žiadny z toho nemal. Pozor! Pozor! Toto nevieme. Na čo toto? No. Od seba. Tak. Je tam. Angia na brankára to je bdy. No. Joj! Výborné. Ujeď. No. Pozor, pozor, prepadli sme. Výborné. Hej, kľúč. Pekne. No. To sa oček chytí. Krivo. Jaj! Urobíš ho, David. Jebem, ty to je zpracovanie. Pekne. Pripral si to. Aj, Angel! Ale s tempou. Dobre. Není asi, nebyl som nemohol vedieť sa to. No, pozri, ešte tiska ten. Dobre. Ešte aj Boldaj, pozri. Pekne. Dobre, pekne. Koľko má fetovaní ten koko, no? Áno, aj daj, skonce to bolo tiež. Výborné! Výborné! Bravo! Jo! No, a ešte jedna. Jo!